posledných 50 metrov momentu. V tejto chvíli boli dosky odštartované, opäť takmer prvý štart, vzadu, zatiaľ NG Slide, trošku opatrnejší úvod je koraní, do vedenia ide Simpson, z vonkajšej strany Simpson, za ním potom Kompas, ten Svala a Peter prvé rozjazdy, ktorý tam bol obmedzený, súperom sa prepadá na predposlednú priečku. Takže opäť tam bolo trochu kolízií, do vedenia ide Simpson, za ním sa osadil Karel, zatiaľ to pre neho vyzerá veľmi dobre, na tretej pozícii, v tejto chvíli Esling, ale z vonkajšej strany už to neplatí, lebo tam ide Kypiatok. Prebežné poradie je teda Simpson, Karel, ďalej potom Kypiatok, Esling, zrovnaný Kompas, ktorý zmenšuje svoju stratu, naopak tretí Ukrajinec Kamil Svala a prepadol sa na bežancovú poslednú pozíciu. Stále Simpson, ale už v hlava v druhej stope Karel, Simpson, Karel, na tretej priečke pozíciu kontroluje Kypiatok, na štvrtú sa potom dostal víťaz úvodnej rozjazdy Kompas. Uvidíme, koľko síl stálo toto získavanie pozície po kolízii na oblúku, na 5. priečke priebežný Esling, na 6. Antoniskán, ďalej potom Kamín a stále posledná NG Slide. Pomalú chvíľku nevpúl sa do oblúka, stále o vedení dvojbor Simpson, Karel, na 3. pozícii Kypiatok, na 4. Kompas, v tejto chvíli už je ukrajinský víťaz prvé rozjazdy na plnom hre, takisto NG Slide v lepšej pozícii už je 5. z vnútornej strany spoločne s Antoniskanom. Na čele stále nič nové, Karel v tejto chvíli z vonkajšej strany už je o podložky vpredu, ale v nevýhodnej druhej stope, Kypiatok sa v tretej posúva k nemu. Zdá sa, že Simpson už v tejto chvíli nestačí a do cieľovej rovinky druhé rozjazdy Dunajského pohára, ktorou privedie miestny šéf šéfov na Pajdliansky Karel, ešte stále uradujúci rekordé dráhy. Karel má pred sebou posledných 400 metrov, v rámci ktorých budú musieť čeliť útokom. V tejto chvíli sa to týka najmä Kypiatoka, takisto Simpson sa ešte pri bariére snaží, Kompas tam prichádza, NG Slide. Toto je ešte okruh koní, ktoré bojujú o prvenstvo a teraz Kypiatok mohutne atakuje Karela, Karel, Kypiatok, NG Slide je tam zavretá, Kompas sa ešte snaží, ale stále to vyzerá na Karela a v tejto chvíli už nie. Kompas a Kypiatok bojujú